Takže čaute, zdravím všetkých XS-ákov. Prijal som výzvu od Juraja Šudu. Akurát pozerám finále Kanada-Švédsko. Kanadiania Švédov celkom bijú, ale keďže držím Švédom, tak si dám na nich XS. Takže XS vypitý. Dúfam, že Švédi teraz odpovedajú gólom. A týmto videom by som chcel nominovať. Rozmýšľam, že koho. Chcel som dať Juraja Šudu za to, že mu kvaplo. Ale tak dám Peťa Chochulu, Jakuba Hrubanta a Jakuba Mríša.